Volám sa Jan Mokrý a pripravil som si pre vás na predaj rodinný dom v obci Morovno, vzdialenej 8 km od mesta Handlová a 15 km od mesta Prievidza. Pripravil som si pre vás aj videodispozíciu nehnuteľnosti. Ak by sme chceli získať ešte jednu izbu v dome, vnútorné schodisko v dome by sa zrušilo a do pivnice by sa išlo doplneným uzatvoreným schodiskom okolo rohu domu. Obvodové múry domu sú postavené zo škvarobetónu a vnútorné priečky v dome sú postavené z palenej tehly. Dlážky sú betónové, nakoľko je dom podpivničený. Kúrenie je riešené na pevné palivo. Pozemok má výmeru 657 m štvorcových. Rodinný dom je možné používať aj ako chalupu. V prípade záujmu volajte 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.